Kto jej dáva viac sladkostí? Ja. Kto zvykne viac meškať? Asi ja. Kto častejšie stráca veci? Kto viac prokrastinuje na sociálnych sieťach? Asi ja. Kto radšej nakupuje zbytočnosti? Ja. Kto bol v detstve väčší bonzák? Najväčší. Toto bol? Kto musí mať posledné slovo? Kto si robí viac selfies? Komu ide viac matika? Nikomu. Nie. Kto viac odkladá dôležité veci na neskôr?